Čaute, moje meno je Adam, ty sleduješ Rewind.sk a my sa práve nachádzame na najväčšej akcii popkultúry a japonskej kultúry na Slovensku. Vítajte na Anime Show 2019. Tak, za týmito dverami je práve herec Daniel Portman, a.k.a. Podrick Payne zo seriálu Game of Thrones, ktorý najprv slúžil Tyrionovi, teraz slúži Brienne of Tarth, no a my sa ideme na ňo pozrieť. Poď za mnou. Predtým, než príde, vás chcem poprosiť o niekoľko vecí. Je zakázané filmovať toto, takže prosím, vypnite svoje kamery a fotky a tak, je to požiadavka od agenta. Tak práve som zažil najlepšiu hodinu svojho života. Dozvedeli sme sa, čo Podrick urobil s tými ľahkými ženami a prečo od neho nechceli zaplatiť, ale my vám teda bohužiaľ nemôžeme ukázať. Ideme ďalej. Už nám akože z toho celého všetkého státia a tlačenia sa trošku vyhľadlo, takže sa ideme dobre nájsť. Itadakimasu. No a teraz nasleduje naša najobľúbenejšia časť každej jednej akcie a to je samozrejme afterka. Švenky to hore!